Orestes, žiadam ťa, aby si okamžite odvolal to, čo si povedal. Ako si dovoluješ nazývať nás pokrytcami pred našimi priateľmi? Pretože je to pravda, mama. Pretože si usporiadala tento večierok, aby si vystrelila z Valentíny. Prosím ťa, čo to hovoríš? Opýtaj sa Ariadny, čo urobila, aby ju ponížila, kým bola v tomto dome. Ja? Ale veď ja som pripravila tento večierok, aby sme ju konečne predstavili ako člena rodiny. Ty si ho pripravila, aby si ju predviedla ako nejakú obludu z cirkusu. Ale Zlato, o čo tu ide? Prepáči, Kinkira. Všetci ma, prosím, ospravedlnite. Ale nemôžem tu byť a usmievať sa, keď jediné, čo cítim, je hnus a hanba. Orestes, kam odišla Valentína? Tam, kam mala odísť hneď otec. Do domu jej tety Sasy. Nerobte mi nič zlé, úpenlivo vás prosím. Buď už ticho, ty hlupana. Nymfa, ponáhľaj sa, pani Elena povedala, že sa ide podávať večeru. Idú podávať večeru. Ak seniora Olympia zistí, že tam nie som, urobí z toho Horšie bude, scénu. ak zistí, že si bola v mojej izbe. Odsľubujem, prisahám vám, že to nikdy viac neurobím. Nevkročím sem už nikdy, ani po špinavú bielizeň. Poď sem, ty pozorka. Zlomíte mi ruku. Nymfa! Zachránila ťa na poslednú chvíľu. Poďakuj sa svojmu obľúbenému svetému. Na budúce ti nepomôže, ani keď z nebie zostúpi sám Boh, aby ťa zachránil. Rozumela si mi? A to máš ako príučku, že mužskú izbu si treba vážiť. A jeho veci tiež. A teraz zmizni. Nemal si právo nechávať ju v tom dome bez môjho dovolenia, Orestes. Sasa je jej teta, otec. Nik sa o ňu nepostará lepšie. A som si istý, že u nich nebudú mať žiadnu oslavu, na ktorej by ju zosmiešnili. To sme predsa nemali v pláne. Tvoja sestra pripravila tento večierok, aby sme ju predstavili našim milým priateľom. On tomu nerozumie, otec. Ja jej iba chcem pomôcť dostať sa z tej traumy, ktorú zažila. Z traumy? Áno. Z traumy? Áno. Preto si ju včera v klube opila a vyložila na pódium, aby ju všetci mohli ponižovať. Nie. Je to pravda, Ariadna? Vieš, čo urobila dnes? Dnes ju vzali do nákupného strediska. Ani ti nepoviem, čo nehanebné jej tam urobili. Počkaj, Orestes. Žiadam ťa, aby si okamžite šiel a priviedol Valentínu. Je mi ľúto, otec. Ale poprvýkrát v živote ťa odmietnem poslúchnuť. Prosím ťa, predo mnou to nezakrieš, Valentína. Počula som jasne, čo si povedala a hneď a zaraz mi do detailov povieš, kto sa opovážil znevažovať ťa v tvojom vlastnom dome. Nie, tetuška, naozaj nie. Stalo sa to, že nuž, vieš, chcela som sa vrátiť do svojho domu, ale s mamou. Ó, zlačičko moje. Večná škoda, že sa to nemôže stať. Ale preto sa nesmieš cítiť, že si im v tom dome naobtiaž. Samozrejme, to platí len, ak ti niekto niečo nepovedal. Nie, to naozaj nie je nič podobné. Ja len, že tí ľudia nie sú zvyknutí na to, že sú v mojej prítomnosti. A rozumieš mi, vletela som do ich životov a je mi to trápne. Ako to trápne? Nemáš sa prečo cítiť trápne, láska moja. Ty si majiteľka toho domu a nemáš sa za čo hanbiť, chápeš? Ani štipku. Teta Sasa, kde na to vezmem silu? Čo myslíš tým kde? Presne tu. V pamiatke na tvoju matku. A tým, že splníš jej posledné želanie. Aby si vzala späť to, čo... Pokúsim sa, ale niekedy nemám dostatok síl a cítim sa stratená. Nie, Zlatko, nie. Necíť sa osamotená, moja Valentína, pretože ja budem vždy s tebou. Budem bojovať na tvojej strane a Villanuevovci budú musieť rešpektovať tvoje práva. Tak to proste bude, rozumieš? Stačilo už. Skončíme to. Poď so mnou, ukážem ti, ako v tomto dome bojujeme so samotou. Poď ty, moja gulička. Ak sú niekedy v rodine nezhody, toto nie je spôsob, akým by sa naprávali. Tak mi povedz, ako by si to urobil ty, otec? Sám si videl, čo sa deje a neurobil si nič, aby si to napravil. Ale čo chceš, aby som urobil? To mám zmeniť Olympínu povahu? Mám ju spolu s tvojou sestrou prerobiť, aby prestali s tými stupidnými vtipmi a trikmi? Nie, tým by som očividne žiadal od teba priveľa. Ale ja nebudem len tak stáť a prizerať sa, ako ničia Valentínu. Ale preboha živého, tu predsa nikto nikoho neničí. Orestes, bolí ma, keď ty, môj najstarší syn, moja pýcha a radosť, prichádza za mnou s takýmto tvrdením. Aj mňa to bolí, otec. Keď si uvedomím, že priviesť Valentínu do tohto domu bola veľká chyba. Čo tým chceš povedať? Valentína mala ostať tam, kde patrí. V dome jej tety Sasy. Toto mu neodpustím. Orestes ma strápnil, urazil ma pred všetkými mojimi priateľmi. Veď už je dobre, Olympia, len sa upokoj.
Možno neskôr, keď ho prejde zlosť, príde a osobne ťa požiada o odpustenie. Ešte nikdy som ho takého nevidela naozaj. Odkedy je tuto hrozné dievča, nie je v tomto dome pokoj. Ako je možné, že môj jediný syn sa obrátil proti mne, aby bránil ju? Povedal, že sa k nej chovali škaredo. Monika! A ty si mu uverila? Myslíš, že tento večierok na uvítanie som urobila preto, aby som ju týrala? Prepáč, Olympia. Asi radšej pôjdem pozdraviť krstného otca. Prepáčte. Nechápem, odkiaľ berieš trpezlivosť vystať tú ženu. Niekdeže! V tomto dome niet miesta pre smútok. A to bôž nie na samotu. Na to vezmi jed. Poď k nám, pretože to roztočíme na parkete. Na to nás predsa stvoril Boh. Nie, Jordi, nie. Musím sa postarať o nete. Nie, teta Sasa, len sa pridaj. Budem sa na vás trocha pozerať a niečo sa priučím. Alebo sa ti snáď nechce tancovať? Čo ti to napadlo s týmto krásnym chlapcom, čo tancuje ako samotný Boh? Tak na čo ešte čakáš, ha? Tak poď, dnes bude neskoro. Len poď ku mne, ty moja hviezda. Ďakujem, bambulka. To je sranda. Tie jednohúbky vyzerajú božsky. Smiem prosiť? Nie, mňa neviem tancovať. No, tak v tom sme rovnakí, lebo ani ja neviem tancovať. Poďme to aspoň skúsiť. Valentína nemôže ostať v Sasinom dome. Prečo nie, otec? Pretože tam pre ňu nie je vhodné prostredie. A čo je lepšie prostredie, tento dom? Áno, ten, ktorý jej zanechal jej otec. Tak nech sa do ňo nasťahuje, keď bude pripravená. Z jej domu by sa nemalo stať väzenie, z ktorého sa nebude vedieť vymaniť. Valentína sa musí sama rozhodnúť, kde vlastne chce bývať. A odkiaľ vieš, že sa cíti príjemnejšie u Sasy? Povedala ti to? Nie. Aha. Nie, ale otec, mal si vidieť, ako jej zažiarili oči, keď som jej povedal, že môže ostať u tety dlhšie. A mal si vidieť, ako ju Sasa privítala s otvorenou náručou. Prosím ťa, Orestes. Sasa na to vôbec nie je pripravená. Nikdy nemala deti a nikdy nemala žiadne záväzky. Pozri, ja nemám nič proti Sase. A môže Valentínu raz za čas navštíviť, ale aby mala žiť s ňou, prosím ťa. Valentína sa sama rozhodne, čo si chce vybrať. A my to musíme rešpektovať. Nie, dosť, ja už fakt nemôžem, stačilo, nevládzem. To nevadí, Valentína. Vravel som ti, že ani ja neviem tancovať. Nie, je to trápne, musíš mať nohy samú modrinu z toho, ako ti po nich To sa šliapem. nestaraj, to je jedno. Vidíš, pri tejto skladbe sa ani nemusíme veľmi hýbať. No Naozaj tak. na to budeme tancovať? Samozrejme, Nie. že áno. Nemôžeme premrhať jedinú šancu dokázať, akí sme skvelí tanečníci. Čo si povedala? Čo sa stalo? Povedala si Orestes? Nie, ja som nič nepovedala. Valentína, povedz mi pravdu. Nie. Mala si s ním niečo? Čo to vravíš, Muneka? Že Valentína je v dome tej ženy, tej herečky? No áno, tak nám to povedal Orestes, keď prišiel krst. Ale kto do pekla tomu chlapcovi dovolil, aby ju zaviezol do toho domu? Ale veď to nie je až také strašné. Koniec koncov je to sestra jej mŕtvej matky. Ale je to zároveň aj herečka, Muneka. Žije životom, ktorý je veľmi škandalózny. Už je to dávno, čo sa takto živila krstný. Okrem toho byť herečkou predsa nie je hriech. Ale v rodine Villanuevovcov to je hriech do pekla. Ten chlapec mi to bude musieť poriadne vysvetliť. Krstný, nemyslím si, že Sasa je zlá. Je to Evina sestra, musí mať niečo z jej dobrých vlastností. Ale to áno, pravda, že Muneka. Jej zámery s Valentínou nie je možno naozaj nezištné, ale nepáči sa mi, že to dievča sa pohybuje v takej strašnej spoločnosti, ktorá naozaj nie je pre ňu. O krstný, nerozčulujte sa, môžete dostať infarkt. Boh vie, s akými strašnými ľuďmi tam tá ženská býva. Choď a nájdi ju, Muneka. Choď a povedz Juanovi Angelovi, aby šiel a okamžite ju našiel.
Čo robíš? Čo robím? Snažím sa ovládnuť a nevyfackať ťa tu pred všetkými tými ľuďmi. Čo sa deje, otec? Chceš ma udrieť v mojom veku? Ak ma k tomu prinútiš, tak to urobím, aby som ťa naučil vážiť si iných. Chceš mi povedať, že veríš tým klamstvám, čo o mne narozprával Orestes? Orestes si nikdy nezvykne vymýšľať klamstvá. Pravda, že? Takže tá najhoršia som teraz iba ja. Ako si mohla Valentínu opiť? Ako si to mohla urobiť? Otec, bola to oslava. Nemôžem ju strážiť ako malé dieťa. Varovala som ju, ale ona ma nepočúvala. Opila sa celkom sama. Počúvaj ma pozorne, Ariadna. Ak ešte raz budeš znepríjemňovať život svojej sesternici, ponesieš za to následky. Aké trápne. Ako som mohla povedať Orestes? Ja som nazvala Franklina Orestom. Valentína? Valentína? Čo je? Ale nič. Nič. Prečo? Dobre. Bolo mi teplo, potrebovala som len ísť na vzduch. Valentína, vymysli si lepšiu výhovorku než vzduch. Povedal som niečo zlé? Nie, vôbec. Práve naopak. Si ku mne veľmi milý. Naozaj. Tak prečo si utiekla po tom, čo som spomenul tvojho bratranca? Nie, nebolo to. Nič to nebolo. Valentína, neklam mi. Nezabúdaj, že som policajt a vyznám sa v ľuďoch. Čo? Si do ňoho zaľúbená. Čo tu robíš, Čiky? Nič, láska moja. Prišla som sem, aby sme boli spolu. Alebo mi to už nedovolíš? Zlato, oslava je dole. Bol by som rád, keby si tam na mňa počkala. Ale nie, Zlatko, to mi nemusíš hovoriť. Prišla som sem hore, aby sme boli spolu. Čiky, choď prosím dole a počkaj ma. Och, Zlatko, naozaj nevieš, čo som zažila, nič nevieš. Neodmietaj ma, lebo to neznesiem. Čiky, prosím, naozaj ťa prosím, Zlato, počúvaj ma. Pozri sa na mňa. Ešte budeme spolu, ale nie teraz. Snaž sa pochopiť, prosím. Orestes, čo tu mám chápať? Že sa v najťažších chvíľach svojho života nemôžem spoľahnúť na svojho priateľa. V najťažších chvíľach života? Áno. Stalo sa mi niečo neskutočné, Orestes. Ale prečo by som ti to mala hovoriť? Ty sa zaujímaš iba o túto či bombu. Kde sa len mohlo stratiť to dievča? Ariadna, nevidela si náhodou moju dcéru? Šla na chvíľu hore, pokúša sa presvedčiť toho rozmaznaného fagana Oresta, aby prišiel večerať. Dobre, idem sa na ňu pozrieť. Nechaj ju tak, Muneka. Nechaj. Prosím, prineste to. Uvidíme, či Čiky dokáže zlepšiť môjmu synovi jeho zlú náladu a trochu ho rozveseliť. Ďakujem. Na zdravie. Na zdravie. Čo hovoríš na môjho strýka Segunda? Má zlú náladu. Asi je to aj kvôli mne. A to prečo? Vklzla som k nemu a povedala, že tvoja neter je v Sasinom dome. Ani ich nemusím vidieť spolu, aby som vedela, že sú si jeden druhému súdení. A nenecháš si ujsť ani jednu príležitosť, aby si mi pripomenula, že Juan Ángel a Muneka sa takmer zosobášili, čo? A vadí ti to? Snáď ešte stále nežiarliš. Ja viem veľmi dokonale ovládať všetky svoje pocity. Mimochodom, kedy si naposledy videla svoju krajčírku? Už dosť dávno. Ale teraz cítim, že by som si u nej rada objednala nové šaty. Nie, Franklin, naozaj nie som zaľúbená do Oresta. Valentína, videl som ti to na očiach. Povedala si jeho meno a skoro si odpadla, keď som sa ťa opýtal, či ste niečo spolu mali. Nie, myslím, že ťa teraz tvoj policajný nos klame. Určite nie si nachladnutý? Popieraš to? Keď si vyriekla jeho meno, rozžierili sa ti oči. To preto, že som krátkozraká, som veľmi krátkozraká, musím zavrieť oči, aby som mohla zaostriť. Ale Orestes je naozaj iba môj bratranec, to je všetko. To neznamená, že k nemu nemôžeš cítiť niečo viac? Nie, naozaj nie som do ňoho, nie som zaľúbená do Oresta, skutočne, nič s ním nemám, okrem toho, on má priateľku a ona je prekrásna modelka, on ju miluje, tak či onak, on by ku mne nemohol nikdy nič... Ulička, nedus sa mi tu, dobre? Len pokojne. Nie, to by nešlo, pretože jeho by nikdy nezaujal niekto ako... Valentína, čo sa deje? Nedus sa. Vyhodili ťa z tvojej agentúry. Ako plechovku od sódy, Zlato. Dnes som rozšírila rady nezamestnaných v tejto krajine. Ale prečo? Pre toho otrasného policajta. Toho idiota. Ničomníka, Zlatko. Zničil môj imič a vôbec... Ani trošičku ho preto netrápi svedomie. Počkaj, zadrž. Policajt? Prepáč, tomu naozaj nerozumiem. Stalo sa to, keď som prišla na letisko.
Ty vôbec nevieš o tom, že som zažila únos? Uniesli ťa? No, nie mňa. Aj keď áno. Áno, boli to tí policajti, tí lumpi. Zamkol ma na ten hnusný záchod, miláčik. A vieš čo? Zamkol ma a zaviazal. Kto? Policajti, Ori, bola to polícia. Strčil ma do toho špinavého záchodu, pretože môj krik im vraj prekazil celú operáciu. Čo si o tom myslíš? Dobre, naozaj mi prepáč, ale nerozumiem. Akú má to, čo mi teraz hovoríš, súvislosť s tým, že ťa vyhodili z agentúry? Miláčik, v ten deň tam boli aj novinári a začali ma fotografovať ako šialený. Teraz sú tie fotografie všade a všetci teraz o mne rozširujú, že ma na tom mužskom záchode znásilnili, Zlatko. Teta Sasa, pomôž mi! Čo sa ti stalo, Valentína? Chcem ísť do domu Villanuevovcov. Chcem tam žiť. Čo sa stalo? Prečo? Čo Neviem, sa stalo? rozprávali sme sa, odrazu bola takáto. Neviem, čo sa jej stalo. Moje dievčatko umiera. Moja láska. Valentína. Valentína, preber sa. Valentína. Takže ten chlap ťa zviazal v záchode na letisku? Áno, Ori. Bol to ten policajt, ten istý hrozný muž, ktorý chcel odviesť tvoju sesternicu Guličko z klubu. Ale prečo si mi to nepovedala skôr? A on mal ešte tú drzosť urážať ma rovno do očí. Kto si myslí, že je? Rozbije mu ciferník. Och, miláčik. Zlatko, to je také vzrušujúce. Odrazu ma hneď prešla celá tá moja depresia. Och, ešte nikdy som ťa takého nevidela. Chceš kvôli mne zbiť iného chlapa? Zlatko. Nie, zadrž, počkaj chvíľu, Čiky, počkaj. Čiky, veci sa majú trochu inak. Dobre, zabudnime na to. Zabudnime na všetko, áno, a nehovorme už o tých drogách. Je to iba zbytočná strata času. Pomôžeš mi zabudnúť na všetko. Dobre, už som ti povedal, že nie teraz a tu Čiky. Zlatko. Čiky. Mám toho dosť. Mám pokrk tejto situácie. Nemá zmysel, aby sme tu ďalej postávali ako sochy. Ak máš lepší nápad, tak mi ho prezrať. Najradšej by som ukončila túto hroznú, stupídnu oslavu, na ktorej sme sa iba strápnili. A vďaka komu? Vďaka tvojej milej neteri. Povedal niekto Valentíne, že táto stupídna oslava je na jej počesť? Nemuseli sme jej to hovoriť. Veď tu predsa žije. Domyslela by si to aj sama, nie? No ale domnienky a istota. To sú dve rozdielne veci, Olympia. Máte problémy s Juanom Angelom? Prečo sa pýtaš? Neviem, vyzeral byť nahnevaný. No však je. Tak len preto, že ho zlostí jeho neter. Je také ťažké uspokojiť muža. O čo ide, Muňeka? Máte s Lorencom problémy? Olympia, už to nemôžem popierať. Cítim, že môj manžel a ja, ako by ma už nemiloval. Zlatko, miláčik, tak veľmi si mi chýbal. Čiky, naozaj. Nie je to správny čas ani miesto. Ale Zlatko, prečo nie? Sme tu sami, iba ty a ja. Ostatní pre nás neexistujú. Prepáč, ale nemôžem. Teraz naozaj nemôžem, prepáč mi to. Ale čo sa deje, Zlatko? Prečo nie? Predtým si vždy mohol, prečo nie teraz? Pretože nie je otázka, či môžem, alebo nie. Ide o to, či chcem. A ja nechcem. Zlatko, vravíš, že ma nemiluješ? Nie, vravím ti, že sa na to dnes necítim. Nie je mi dobre, Čiky. Dnes sa necítiš dobre? Orestes, necítiš sa dobre, odkedy si sa vrátil z toho výletu? Môžeš mi prosím ťa povedať, čo je to s tebou? Ale čo je s tým dievčaťom, mama? Joj, dieťa moje, čo, nevidíš? Nevidíš, že to tlsté dievča dostalo záchvat? A nedávaj mi takéto hlúpe otázky tak neskôr v noci. Chod spať. Dobre. Dobrú noc, mama. Ahoj. A viete čo? Možno, že ju jej drahá matka chce radšej zobrať za sebou na druhý svet. Konečne si prišiel. Musel som to roztlačiť, ten Rafučov motor je o ničom. No tak, prestaňte sa naťahovať, toto je vážne. Franklin, daj ju dnu. Je biela ako krieda. Valentína. Ona je mŕtva, Pane Bože. Ona je mŕtva. Je mŕtva. Orestes, nie
Niečo sa s tebou deje. Neuverím ti, keď to budeš zapírať, aj keby si prisahal na vlastnú matku. A čo by sa tak mohlo diať? Som úplne v poriadku. Orestes, myslíš, že som blázon? Myslíš, že som si nevšimla, že ma neobjímaš a neboskávaš s rovnakou vášňou ako predtým? Zažen tie myšlienky zo svojej hlavy. Som stále rovnaký. Ty klamár! Klamárisko! Asi na mňa niekto uvalil kliatbu. Ináč sa nedajú vysvetliť tie hrozné veci, čo sa mi v poslednej dobe stali. Najprv šla do záhuby moja kariéra. A teraz ma nemiluje môj priateľ. Prestaň s tou hystériou. Chováš sa ako rozmaznané decko. Správaj sa konečne ako dospelá. To nie je žiadna hystéria. To nie je hystéria. Mám o sebe čoraz nižšiu mienku. Cítim sa všetkými opustená, dokonca aj tvojou tučnou sesternicou. Počkaj, Valentínu do toho neťahaj, tá s tým nemá nič spoločné. Ale áno, má, to ona je na vine. Odkedy sem prišla, tráviš s ňou viac času, než so mnou, Orestes. Alebo... Och, to nie je možné, to nemôže byť. Orestes. Môže to byť pravda, že si sa zaľúbil do tej svojej tučnej sesternice?